Žiaci, za domácu úlohu budete mať napísať do zošita 4 ľubovoľné vety. Mami, som doma. Daj pokoj. A ide za tatinom. Oh baby, nerob to. A zapíše si to. Ide za sestrou. To je pavúk. Záchodový pavúčik. A zapíše si to. A teraz ide za bratom, ktorý pozerá Spidermana. Spiderman. A zapíše si to. A na ďalší deň ide do školy. Janko, prečítaj mi tvoje 4 vety. Daj pokoj. Má zavoláte riaditeľa? Oh baby, nerob to. Áno, pani učiteľka, čo sa stalo? A Janko, je to pán riaditeľ. Kto si myslí, že som ja? Záchodový pavúčik. Kto si myslí, že si ty? Spiderman. Hádajú sa 3 slípky, česká, slovenská a nemecká. Ktorá z nich znesie viac vajec? Ja znesiem denne 5 vajec, chváli sa česká slípka. Ja znesiem denne 10 vajec, chváli sa nemecká slípka. Slovenská vraví: na čo by som si namáhala prdelku, keď sa dajú kúpiť v obchode? Čierny humor sú ako nohy. Niekto ich má, iný nie. Študent pred skúškami. Viem, že nič neviem. Študent v Čechách po fláme. Vidím, že nič nevidím. Aký je rozdiel medzi blondínkou a počítačom? Do počítača musíte informácie vložiť len raz. Prepáč, Hedr. Prečo musíš mať vždy pravdu? Prečo blondínky nevedia napísať číslicu 111? Lebo nevedia, ktorá jednotka má byť v strede, ktorá vpravo a ktorá vľavo. Prepáč, Hedr, nesabíjaj mňa, prosím. Ja som Jackov kamarát. Dajte už pokoj, už nechcem byť blondínkou. Príde blondínka k lekárovi a ten jej hovorí: vyzlište sa, prosím. Blondínka na to: vy muži ste všetci rovnakí. Sú dve blondínky na zastávke, jedna hovorí druhej: keď uhádneš, koľko parfémov mám v kabelke, dám ti obidva. Ocko, neuveríš, čo sa mi dneska stalo? Ocko, neuveríš, dneska som sa ako jediný z celej triedy prihlásil. Vážne? A na čo sa pani učiteľka pýtala? Kto rozbil to okno? Oci, kto je tá hnusná gorila za tým sklom? Pst, sme len u pokladne. Dobrý den, kolik stojí ty rajský? 74. Tak ste, strčte do prdele. Nemôžu, tam mám šrajčata za 96. Zabijem celú tvoju rodinu. Tak keď to zvládneš, tak ti zatlieskam, pretože ja som sirota. Ženy sú ako Wi-Fi. Vidia všetky dostupné zariadenia, ale napoja sa na to najsilnejšie. Muži sú ako Bluetooth. Bez odporúčania sa spária s každým, kto je aktívny. Mladá žena v knihkupectví. Kde nájdu knihu o manželském štěstí? Skúste v oddelení pohádek. V jazere sa topí muž. Na brehu stojí múdra žena, hlúpa žena a vodník. Kto ho zachráni? Hlúpa žena, lebo múdra žena a vodník sú rozprávkové bytosti.